Čo tam cítiš, povedz. Majonéza je symbol Vianoc. Čo tam, ja tam cítim jednoznačne lásku. Dá by som si žinčicu. A dnes sa už Fučo možno dočká. Chceš? Nedávam čo. Mám oču žinčicu. Máme jeden záchod. Ty tu máš žinčicu. Mám. Ja som bol na Fuča pripravený, čo sa týka žinčice, lebo celý týždeň o tom rozprával. Tak chceš ju? Fakt. Poďme do toho, kamo. Toto, čo on robí svojmu vnútornému ustrojenstvu, to je na zváženie. A neviem teraz presne, že či na gastroenterologa alebo terapiu, ja neviem. Čo je na tom nepochopiteľné, že chce žinčicu, ne? Fučko. Ja si ma fakt dojal, kamo. Ovčia žinčica. To bude pekná lapota, ajda, kamoško. Nemoj sa. Ale ne, to sú všetko iba pámy, že by som sa... Nevedel dočkať. O toto zo žinčice alebo tak, to vôbec není pravda. Je v pohode? Až ma zadrhlo v krku. Že ti niečo zadrhne, neboj sa. Si ho nechal aj otvorenú ináš, až že? 2 roky. Jemne bublinkuje. O každé si ide za tým víno. To ti určite zrýchli krok. Okamžite. Hej, musíš si dať víno za tým. Musíš. No ako toto dopadne? Záchod je tu iba jeden, ale tak... Tak si strihnete, či stihnete. No chcel som Fučovi vykopať nejakú jamu na dvori, že by tam zbehol, ale verím tomu, že nestihol by to. Nerušte jeho šalátové kruhy. Hneď ten šalát. Prečo ja sa nechám nahovoriť od každého vozíčkara albanského, že vedľa mňa. Prdele. A dáš si ten šalát? Jasné. A deje sa niečo? Zatiaľ nič. Zatiaľ mám na depresiu.